Takže čaute ľudia, vítam do ďalšieho videa. V tomto videu budeme hrať vlastne Skyblock. Po fakt, neviem prečo ma to napadlo si zahrať Skyblock, ale už sme ho fakt dlho, fakt som ho už nikde nevidel, že by to niekto hral, tak mi prišlo troška zaujímavé si ho zahrať. OK, takže ja by som asi skôr začal prvým, že by som vyťažili tento blok. Koľko tam je? 3 bloky, OK, tak pôjde. A piesok máme výborné. Ráda. Asi by som prvé začal, že by som obstával okolo stromu. Vyťažil som strel, to je asi taký základ. Ale pri sám Skyblock som nikdy v živote nehral. Áno. On som ho kúkal u niektorých youtuberov, napríklad Game Moment. Nikdy som nehral Skyblock. Ale čo tu je? Týka sa kaš. Taká diera, aha, to som vyťažil, dobre. Som sa zlakol, že sa piesok prepadol. Prečo mi to všetko odlietáva? Dobre, nevadí. To ešte raz vyťažiť. Ok, takže toto je posledné, hej, to dostal. Skúšal som to, ja som skúšal ešte ďalší svet, ale ten sa mi... Ešte to bude fungovať vlastne, lebo som skúšal asi dvakrát, som inštaloval tento svet a absolútne sa mi to nedarilo. Ináč, ak sa ti video páčilo, tak môžeš kľudne zanechať like a odber. A skoč, pozrieť aj moje ostatné videá. OK. Toto video bude také kratulinké, čiže takých 5 minút môže byť, typnem. Nechcem, aby bolo moc také dlhé, aby som na začiatku nerobil až také dlhé videá. Takže toto môže mať takých 5 minút, tak ako to budem spokojný, ak budem mať. Keď ideme ešte v tomto videu, dúfam, že stihnem spraviť tento, jak sa to volá, cobblestone generátor, tak? Tak mám pocit. OK, takže idem to asi rovno na to spraviť. Kde by som to spravil niekde tuto, počkať. Super. OK, jak to bolo vtedy, bože, už si nepamätám, už som to dosť dlho nehral, takže tu raz, dva, tri, 4, takže tunako. Super. Paráda, výborne. Došlo mi to. OK. Ešte toto mám pocit tak. Tu bude diera, ako keby. Tak, ja neviem. Asi. I guess. Ale počkať, to som troška nepremyslel moc toho. Čestku idem vyťažiť. Tak, paráda. A idem to sem si všetko pohádať. Aj drevo a sapling môžem asi zasadiť rovno. OK. Ja idem skúsiť jednu vec teraz. Jaj! Jasné, ja som to vedel. Ja som sa zlakol do lití. Oh shit. Nevadí. Dobre. Troška nevydarený pokus. Paráda, ďalší sapling. Troška nevydarený pokus. Toto nechcem, aby to padalo. Zároveň sa nechcem podkopať. Bože. Ja zakašlem. Rozmýšľam, jak by som to... Lebo ja potrebujem akoby... Prečo som to robil celý čas, si je blbý. Ale ja to kašlem. Plýtvam zbytočne blokami. Skúsim to takto spraviť. Som plýtval zbytočne bloky. OK. Teraz poď, prosím.
že som to pokazil. Počkať, ako by sa to malo... Tá láva by... Tak. Let's go. Už to pôjde. Paráda. Zas tak blbý nie som. Až na to, že som spadol, ale to je vedľajšie. Ok, idem si spraviť stick. Bože, neviem to robiť absolútne. Mám úplne čudný hlas, lebo som troška chorý. No teraz idem len majniť. Super. OK. Teraz, vlastne to som ani nemal robiť. Nechám tak. Nebudem robiť hovadiny. OK. OK, to by som to asi teraz ukončil. Takže vlastne generátor máme spravený, čo je hlavné, podľa mňa. Takže... Čau. Maj sa. Vidíme sa pri ďalšom videu.